Pomaly, pomaly, pomaly. Zemánek, prepáne, provokujte. Len pokoj, nikto nestojí o to, aby vás vyhodil do vzduchu pred kamerami. Pán Korňan musí pochopiť, že chcem len prebrať technické záležitosti, aby sme sa vyhli prípadným nedorozumeniam. Ku ktorým doteraz došlo, len keď ste porušili dohodu? Odpojte Dana z tej maškarády. Poruček sa už nadrel dosť, aby vám dokázal, že to teraz myslíme vážne. Je si istý? Chcem percento. Oko jedna. Ak sa Tango dostane na zelenú, na koľko percent? 90. Oskar, Alfa žiada zelenú. Vážne? 90? Videl si, ako tí chlapcov vyťahovali z výťahu? Je tam dvojité okno. Zmení ti to trajektóriu. Je ti jasné, že keď sa netrafí, tak je po Danovi? A keď sa trafí? Ako jedna hlasí negatívny vizuál na spínač. Pán Korňák, musíte ísť bližšie! Chcem dať vyhlásenie ohľadom situácie a uviesť dôvody, ktoré ma k tomuto činu viedli. Pán Korňák, musíte ísť bližšie, nie vás počuť! Mohli by ste to zopakovať! Pán Korňán, potrebujeme ja ten spínač vidieť. Nechcem, aby sa niečo stalo. Dnes už je jasné, že haváriu lietadla nespôsobila chyba pilota! Viktor 1, hláste sa. Aký je status? Viktor 1, hláste sa. Počujete?! Pán Korňák, musíte ísť bližšie, nie vás počuť! Počujete ma? Oko jedna, zelená. Zelená, oko jedna. A Viktor jedna, vypadnite od okna. Viktor jedna, aký je stav Tango? Viktor jedna. Musíme späť! Staré Loganové expresetky, musíme späť! Prestaňte ma na sebe bombu! Zastavte! Oko jedna, červená! Červená! Normálne ho od toho okna odstrčil a zakrylo vlastným telom. Je to na zázname? A čo? Že sme ho dnes už tretí raz osrali a ešte stále žije? Nie. To, že Andrikovi začal Štokholm jak svinia. Počkaj! Zajsi dvere! Bleskovica v pravodolu! Cez stred. Doľava, dolu. Nikde v pascach. Zajsi vchod. Zasa chce ten výťah. Milan. To nečaká. Korňan je zranený. Dano tam má ženu. Bude sa starať o ňu. Nezautočí. Má to zaistené niťami.
Ak by sme chceli kontrarozbušku, potrebovali by sme robota, ktorého tak vysoko nedostaneme. Pripomínam, že pod oknami ležia pacienti, ktorých môže zabiť šok alebo reťazová explózia, ak sú nálože prepojené. Počkaj. Pozor na poistku. Aké staré logá? Počuješ? Aké staré logá? Tie auta aj tie špezetky sú tohtoročné, ale tie televízne nápisy, tie logá sa prestali používať už pred 10 rokmi. Oni fakt nechcú, aby sa to dostalo von. Dano. To fakt neboli žiadni novinári. On mu pomáha. Ten smrt mu normálne pomáha. Mal byť akože ten policajt, manžel, čo nám vyjednal prepuštenie? A to je jenom otec dieťaťa. Není to manžel. Ty si tak horší než táta. Kurva, tak mňa tu nechá ležať zhoreného na zemi a teraz ho jednoducho hneď ošetria? Rudo, prestaň. A vy na to nič nepoviete? Rudo, to čo teraz riešite?